Marino. No? Máš tu poštu? Nik. Yes. Čo to všetko je? Požiadal som si o kreditky. A nemal si už jednu? No hej, ale už som ju nechcel. A to už prečo? Tak je to kvôli bodom. Za každú novú kreditku získam body, za ktoré si môžem niečo kúpiť. Len tak zadarmo? No. Takže tu máš 12 nových kreditiek? Hej. Ako budeš hospodáriť s toľkými kreditkami? Nebudem ich používať. Ale aj tak ti budú účtovať poplatok za vedenie karty. Ale nie, všetkých zruším predtým, ako budem musieť niečo zaplatiť. No to sa nedá. Ale dá, mal by si mi trochu dôverovať. A to už prečo? Lebo si za získané body kúpim letenku do New Yorku. Nebude vás to stať ani cent.